Ahojte habešáci, poďme sa pozrieť na to, ako si môžete doma pripraviť filtrovanú kávu pomocou V60. Použili sme 22 gramov našej verky. Následne si kávu pomelieme. Nezabudnite si premiť filtračný papierik, aby sa v ňom otvorili pory a aby sa zohriala V60. Použijeme pomer 1:15, to znamená, že 22 gramov kávy na 330 ml vody. Kávičku si rovnomerne utrasieme, vynulujeme si váhu, zapneme si stopky a môžeme ísť na to. Prvá fáza zalievania sa volá blooming. Použijeme iba časť vody, 90 gramov, a pri našej receptúre necháme kvitnúť kávu do 30 sekúnd. Poriadne kávu premiešame, aby sa všetká káva dotkla vody v čo najkratšom čase. Mimochodom, vodu sme si zohriali na 96 stupňov. V druhej fáze zalievania použijeme zvyšok vody, čiže celkový objem by mal byť 330 gramov. Naším cieľom je, aby nám káva prekvapkala do 3 minút. Samozrejme, že vy si môžete nastaviť recept aj inak. Naozaj dôležité je nastaviť si hrúbku mletia. Podľa toho vidíme, ako nám káva tečie, a teda či to nastaviť jemnejšie alebo hrubšie. Môžete experimentovať, dať si inú gramáž, menej stupňov vody, viac stupňov vody, môžete si na viackrát zalievať, nie iba na 2-krát, ale tento recept odporúčam, káva je výborná.